Dnes nás tu hostí Kancelária štátneho tajomníka, a teda pán štátny tajomník Martin Klus. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujeme za pozvanie. Veľmi rád a teším sa takýmto vzácnym hostom. Máme tu veľmi vzácnych hostí, pretože dnešná diskusia sa bude týkať veľmi palčivých záležitostí. Budeme sa rozprávať o návrate k novému normálu. A titul tejto diskusie je Krotitelia pandémie o ceste k novému normálu. To znamená, kedy sa tam vrátime, ako rýchlo, ako ťažko, a veríme, že čo najpríjemnejšie. Dovolte mi teraz, aby som privítala všetkých našich skvelých diskutérov. Zasiahla a zmenila a veríme, že možno v roku 2021 sa pokúsime zmeniť trochu my pandémiu. Či sa to podarí, to sa samozrejme uvidí. Máme tu na to ale povolaných hostí a budeme sa o tom rozprávať. Pán štátny tajomník, ešte predtým, než začneme diskusiu, ste náš hostiteľ, uveďte nás, pozdravte nás, povedzte nám, že prečo sme vlastne dnes tu. Ja sa v prvom rade ešte raz chcem poďakovať aj vám, Veronika, a takisto aj všetkým steným hostom, že ste neváhali a reflektovali našu pozvánku k tejto dôležitej téme. Je to vlastne druhé vydanie nového podujatia, ktoré naše ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí začalo realizovať nie tak dávno dozadu, volá sa to Hlboká online. A cieľom je vlastne priblížiť svet rezortu diplomácie v maximálnej možnej miere k občanom. Pani štátna tajomnička, ktorá mala tú premiéru pred pár týždňami, hovorila najmä o ekonomickej diplomácii, o tom, ako náš rezort dokáže byť napomocný smerom do zahraničia, okrem iného aj našim podnikateľským subjektom. No a mojou úlohou, keďže som predsedom krízového štábu nášho rezortu, takisto zastupujem rezort diplomácie na ústrednom krízovom štábe, na pandemickej komisii a v rámci konzília epidemiológov, je venovať sa okrem iného aj tejto téme. Popri tom teda mám na starosti aj európsku agendu, ale sme si povedali, že tá príde snad na rad trošičku neskôr. Napriek tomu, že sa tam dejú naozaj veľmi vážne veci. A nazvali sme to krotitelia pandémie, pretože mám za to, že každý jeden z našich ctených hostí je vo svojej podstate krotiteľom pandémie, pretože v tej oblasti, v ktorej pôsobí, sa skutočne dostáva na hranu tej rizikovej situácie, ktorej momentálne čelíme. Či už je to pani profesorka alebo pán profesor z hľadiska medicínskeho a potom ctené dámy z hľadiska boja napríklad proti tým propagandistickým a klamlivým veciam, ktoré v našej spoločnosti bohužiaľ máme a máme ich viac, ako by sme si možno priali. Končiať samozrejme pánom riaditeľom, ktorý je v bezprostrednom kontakte s tým, čo sme možno pocítili najviac, a to je to obmedzenie slobody. Pre mňa ako veľkého cestovateľa, najmä slobody cestovania, ale sú to aj ľudia, ktorí práve cestovaním strácajú dokonca strechu nad hlavou alebo živobytie. Čiže aj toto sú veci, ktorým čelíme posledných 8 mesiacov a má to súvisieť s našim rezortom diplomácie, takže aj preto sme vybrali práve túto tému takto v rámci druhého vydania Hlbokej online. Myslím, že ste vybrali dobre, lebo keď sa povie pandémia, tak veľa ľudí si predstaví možno skôr ten rezort zdravotníctva, rezort sociálnych vecí, ale veľmi vplýva do toho silno práve rezort zahraničných vecí a európskych záležitostí, či už ide o cestovanie, ale aj o dohadovanie sa na úrovni Európskej únie ohľadom distribúcie vakcín. Takže ja vás takto tuto rovno vyzvem, že vy si tu hajte svoje farby a povedzte nám čo najviac, ja vás teda budem k tomu aj vyzývať, ale
Ako ten váš rezort vlastne vplýva do toho denného boja s tou pandémiou, akým spôsobom sa snaží a o ktorých krokoch možno vašich ani nevieme, pretože v tej preveľkej miere informácií, ktorú máme, sa veľa vecí stratí. Takže aby sme vždy sa vrátili k tomu, že prečo nás tu dnes hostíte aj pri takejto téme, ktorá sa môže zdať viac ako ekonomicko-sociálno-zdravotná problematika. Ono to samozrejme malo viacej fáz. No, ja som prišiel na rezort diplomácie 21. marca, čiže v podstate pár dní potom, ako sme vyhlásili núdzový stav na Slovensku. A prvá vec, ktorá ma čakala predtým, ako som videl svoju vlastnú kanceláriu, bol fakt, že pán minister bol v karanténe, alebo v tom čase ešte v Spojených štátoch amerických, pani štátna tajomnička ešte v tom čase v Paríži, ale následne potom v dvojtýždňovej karanténe. A ja som nastúpil rovno do rezortného krízového štábu, kde sme riešili repatriácie našich občanov. Suma sumárum sa nám nakoniec do repatriačného programu prihlásilo viac ako 10 000 občanov, čo bolo teda obrovské logistické cvičenie. A som rád, že napríklad môj dobrý priateľ, bývalý minister Pavol Demeš o tom dokonca napísal knižku, ktorú vám potom veľmi rád ukážem. Tá druhá fáza potom bola najmä o koordinácii hraničného režimu, kde sme v súčinnosti s ministerstvom vnútra, pod ktoré vlastne hranice spadajú, ale na naše zastupiteľské úrady sa obracajú naši občania a v tom čase bolo veľmi problematické sa dostať vôbec na územie Slovenska. Jednak to bolo podmienené či už pobytom v štátnej karanténe, ktorá si odniesla veľa niecelkom priaznivých prívlastkov, alebo potom to bolo podmienené štátnym občianstvom alebo trvalým alebo prechodným pobytom, pretože cudzinci sa v tom čase napríklad na územie Slovenska nemohli dostať. A toto je tiež niečo. V tejto druhej fáze je to najmä o koordinácii, pretože sme sa tiež tak trošku poučili z toho, že keď štáty postupujú v tejto veci úplne samostatne, tak to nakoniec vytvorí chaos a veľa mesiacov. Dnes sa pokúšame nezatvárať Slovensko, dnes sa pokúšame napriek tomu, že čísla sú o mnoho hrozivejšie, ako boli v tej prvej vlne, koordinovať napríklad s našimi susedmi, s Rakúskom, Českom, Polskom, Maďarskom a do istej miery aj s Ukrajinou, ale hlavne s celou európskou 27-čkou. A výsledkom toho je, že môžeme o mnoho slobodnejšie cestovať ako v tej prvej vlne, hoci našim občanom sa to možno až tak nezdá. Ale Slovensko je dnes vlastne otvorená krajina a s negatívnym RT-PCR testom sa sem dá dostať v podstate pre každého v rámci Európskej 27-čky plus krajiny Európskeho hospodárskeho priestoru Švajčiarsko a Spojené kráľovstvo. Pre niektoré z nich dokonca nemáme ani karanténu. To sú tie, ktoré sa ešte stále celkom dobre držia. Spomeniem Island, Norsko, Fínsko. Donedávna tam bolo ešte Grécko a najnovšie tam už patrí aj Írsko. Čiže o takejto koordinácii to v posledných týždňoch, možno mesiacoch najmä je. No a v neposlednom rade, keďže sa venujeme európskym záležitostiam, tak sa snažíme už hľadať aj cestu ako z toho celého von. Čiže tá prvá najdôležitejšia úloha bola dohodnúť sa, keď sa to celé skončí, aby sme mohli reštartovať naše ekonomiky, potrebovali sme veľa peňazí. A to sú tie známe miliardy, ktoré sme doniesli z Bruselu s pánom premiérom v júli. Teraz je na nás a na ministerstve financií a takisto na ministerstve pre investície, akým spôsobom vlastne rozdelíme tento balík peňazí, tak aby to nielen reštartovalo ekonomiku, ale nasmerovalo ju aj to na takú tú modernejšiu a lepšiu spoločnosť. A druhá dôležitá vec sú vakcíny a samozrejme testovanie, ktoré ešte stále prebieha. A v prípade testovania sa tiež musíme koordinovať, aby sme si navzájom uznávali tie testy, a aby sme ich vedeli využívať na prechod hraníc naprieč celou Európskou úniou. A druhá dôležitá vec bude distribúcia vakcín, ale o tom určite viacej budú vedieť povedať. Teraz si mi absolútne nahrali, pretože práve vakcínami chcem začať, pretože je to akási horúca téma. Aj sme sa dnes dozvedeli, že Británia už schválila prvú vakcínu proti novému koronavírusu, alebo teda COVID-19. Je to veľmi unikátna vakcína a preto, pán profesor Jarčuška, na vás sa ako prvého obrátim. Je toto začiatok konca pandémie? Ja by som možno až tak úplne optimisticky nebol. Ja by som povedal, že mohol by to snáď byť začiatok. Vy máte veľmi diplomatický jazyk. Vidno, že viete, kde ste teraz. My si musíme uvedomiť dve veci. Ten vírus je predsa len veľmi šikovný. O tom zase viacej vie pani profesorka. A existuje aj niečo také niekedy, čo sa nazýva, že type replacement, že ten vírus môže pod vplyvom tej vakcíny troška sa začať inak správať, mutovať a tak ďalej. Ale na druhej strane je to určite zatiaľ najväčšie svetlo na konci tunela. Ale je potrebné zase povedať, aby to svetlo bolo jasné. Musíme si uvedomiť, že tá vakcinácia má jednak vplyv na daného konkrétneho človeka, ktorý sa nechá zaočkovať. Pre neho individuálne to môže byť začiatok toho konca. Ale súčasne my tu máme celý ten kolektív a k tomu, aby tá vakcinácia bola efektívna,
musí sa dať zaočkovať určitý počet ľudí. Hovorí sa, že s tými, čo prekonali ochorenie a majú protilátky, či už o tom vedia alebo nevedia, by to malo byť niekde na úrovni 60-70%. Takže bude to veľmi dôležité, koľko ľudí sa dá zaočkovať. A aj dnešná diskusia by naozaj mala byť veľmi taká laická. To znamená, vy ste veľkí odborníci, odborníčky vo všetkých vašich fachoch. My to obdivujeme, samozrejme všetci, čo ste tu, ale skúsme to naozaj dávať úplne na taký ten bežný jazyk. Ja som tu garantkou toho, proste rozprávajte ku mne, rozprávajte k ľuďom, ktorí nás sledujú, pretože tak sa chceme s nimi rozprávať, aby všetci rozumeli všetkému, čo sa tu deje, pretože vakcína, testovanie, cestovanie cez hranice, to sú všetko témy, dezinformácie, koľko ľudí sa dá zaočkovať, o tom všetkom sa budeme dnes baviť. Takže ja sa budem snažiť vás oslovať, sedíme tak dosť ďaleko od seba, ale verím, že nám to nebude prekážať v navodení nejakej atmosféry. Ak chcete niečo povedať pri téme, ktorá možno vám nie je úplne blízka, pokojne zdvihnite ruku, akokoľvek na seba upozorníte, ja budem rada, keď sa to tak pekne budeme si pinkať medzi sebou, aby som tu nebola ako ja pani učiteľka, ktorá sa vás každého niečo pýtala, lebo naozaj ja som tu posledná, ktorá je pani učiteľka. Ale poďme naspäť k tej vakcíne. Vakcína, ktorú schválili, je od Pfizeru BioNTech. Je to veľmi moderná vakcína, je to v zásade prvá vakcína svojho druhu, pani profesorka, ak sa nemýlim, pretože je na báze mRNA. Presne tak. Je to vlastne genetická informácia vírusu, ale iba kúsoček z nej. Je to ten kúsoček, ktorý kóduje ten povrchový spike proteín. A je to vlastne vakcína, ktorá sa dá veľmi rýchlo vyrobiť vo veľkých množstvách. Čiže to je jej obrovská výhoda. Je pre ten organizmus cudzorodá, čiže on ju rýchlo rozozná, že je to niečo nové, proti čomu sa treba brániť. Čiže je to taká inštrukcia pre organizmus, že treba zapnúť ten imunitný systém. Ale má samozrejme aj niektoré nevýhody, musí sa skladovať pri veľmi nízkych teplotách, čiže trošičku tá logistická náročnosť je tam väčšia. Ale zároveň sa ľahko dostáva do organizmu, podáva sa do svalu a je to ten kúsoček RNA zabalený v takých kapsulkách z lipidov, tzv. Lipozómoch, ktoré potom sa dostanú do buniek a tam vyrábajú tú inštrukciu pre organizmus. Takže je to veľmi moderná vakcína, vkladá sa do nej veľká nádej a teda ja osobne verím, že naozaj nám môže pomôcť dostať sa z tejto situácie, keď nakoniec história nám poskytuje množstvo príkladov, kedy vakcína bola jediným riešením takéhoto problému. Poznáme pri kiahňach, pri obrne, pri osýpkach, nakoniec aj pri chrípke pandemickej. Vakcína bola tou vstupenkou do lepšieho života. Tak ja verím, že aj keď to nebude okamžitý efekt, ako spomínal pán profesor Jarčuška, tak postupne tento efekt vlastne preváži nad tými problémami, ktoré prežívame teraz. Veronika, môžem sa ja opýtať niečo, pani profesorky? Nech sa páči. Veľa ľudí nám píše, že ako je možné, že sa takéto niečo podarilo za pár mesiacov a preto sa aj boja nechať zaočkovať. Áno, 10 mesiacov to trvalo od začiatku po koniec. A prípadne ešte jedna doplňujúca otázka. Mám tomu rozumieť tak, že keď sa napríklad ja nechám zaočkovať, tak už viac nebudem môcť dostať koronu a zároveň ja nebudem infekčný pre moje prostredie. No v takom prípade nerozumiem potom tomu, že prečo treba 50 až 70% populácie preočkovať, aby to bolo... To by som nechala na pána profesora, on ako infektológ veľmi určite to dobre vysvetlí. Ja by som skôr povedala k tomu, prečo sa to podarilo za taký rýchly čas. Teda okrem tejto mRNA vakcíny je tu celé spektrum vakcín, dnes vyše 100 vakcín je v štádiu klinického skúšania a je tam viacero faktorov. Máme určitú skúsenosť z epidémií SARSu a MERSu, kde už niektoré experimentálne vakcíny boli vyvinuté, boli overené na predklinických modeloch, dokonca aj v klinickom settingu. Čiže toto je jedna z vecí. Veľmi rýchlo sme mali informáciu o genetických základoch toho vírusu, čiže dalo sa hneď začať pracovať. A máme k dispozícii veľmi moderné technológie, ktoré predčasom ešte k dispozícii neboli. Čiže je tu viacero faktorov, ktoré prispeli k tomu, že sa to dá rýchlejšie. Plus, samozrejme, tie regulačné opatrenia boli upravené do takej miery, aby sa dalo efektívne s týmito vakcínami výjsť aj na trh a do klinického skúšania. Takže viacero faktorov, prežívame modernú dobu, tak ja verím, že toto prispeje aj k rýchlemu uvedeniu naozaj do praxe. Pán profesor Jarčuška, teda nemajú sa ľudia báť toho, že bola naozaj veľmi rýchlo vyvinutá, že je to vakcína naozaj prvá svojho druhu v tom? Nie, ja by som povedal, že nemajú sa báť, pretože táto mRNA technológia sa netýka len vakcín, ale týka sa celého iného spektra medicíny. A to je ten paradox, keď my podobné technológie používame napríklad v onkológii alebo pri autoimunitných ochoreniach, tak sa to stretáva s veľkým nadšením. A
Ale tam sú chorí ľudia, ktorým akékoľvek to svetielko na konci tunela, o ktorom sme hovorili, zlepší život. Tuná sa tí ľudia možno príliš boja. A ja musím povedať, že to nebolo len tých 10 mesiacov. Naozaj tá technológia sa vyvíja dlho. Je to v podstate overené, keby ste si zobrali o mRNA nejakých liečivách z PubMedu alebo z nejakej inej databázy, koľko je prác z minulosti, tak to nie je vec, ktorá sa teraz dala, len sa aplikovala do tej formy. A teraz na tú otázku, ktorú sa spýtal pán štátny tajomník. Áno, pán štátny tajomník, ak sa nechá zaočkovať, tak v zásade bude si vedieť vytvárať protilátky, ak príde do kontaktu s vírusom, lebo môže prísť aj vakcinovaný, on si vytvorí protilátky tak, že v podstate na tej jeho sliznici toho vírusu bude veľmi málo a bude ten vírus tam veľmi krátko, čiže nebude riziko. Ale na druhej strane toto, aby sme mali ten efekt, keď to bude mať 60 až 70 % ľudí, tak v podstate ten vírus prestane prirodzene kolovať v tej populácii. My to vidíme na niektorých iných veciach. Prvý taký príklad sme mali z pneumokokovej vakcíny, to je tzv. Herd imunita alebo taká kolektívna imunita. Keď Američania začali očkovať malé deti a zistili, že ale efekt, ktorý sme neočakávali, je ten, že výrazne nám klesla úmrtnosť aj u starých ľudí. Prečo to bolo veľmi jednoducho? Malé deti, ktoré mali pneumokoky veľakrát, bez nejakých významných klinických príznakov, rodičia v práci, starí rodičia sa starali, to sú už rizikoví pre ten zápal pľúc, ktorý tá baktéria vyvoláva, to je práve baktéria, pre ktorú Fleming vymyslel penicilín. A jednoducho, tým, že tie kmene rizikové nekolovali, lebo tie deti vakcinované ich nenosili domov, nemali ich ako preniesť na tých starých rodičov a jednoducho taký ten priaznivý, vtedy ešte nie až tak očakávaný, alebo možno len niektorými teoretikmi očakávaný efekt, sa dostavil aj tam. A tí starí ľudia vtedy neboli očkovaní. Samozrejme, dneska ich už očkujeme. Áno, Sandri, prepáč. Smiem sa spýtať, ja som predtým, než som sem išla, dala na Instagram pre mojich sledovateľov takú otázku, že či by sa chceli niečo spýtať odborníkov. A mne v tejto súvislosti napadlo, jedna z tých otázok bola, že či by teda tá vakcína mala byť dobrovoľná alebo nedobrovoľná. Keď hovoria, že by mala byť tá preočkovanosť aspoň 60 alebo 70 % populácie. Či by ste mi vedeli na to teda... My sme sa dohodli, že tá vakcína bude dobrovoľná a že budeme robiť vakcinačnú kampaň. Čiže vy ako taká Instagram, youtuberka a tak ďalej, musíte na tú svoju populáciu zacieliť, aby sa naozaj títo ľudia nechali zaočkovať, aby vedeli veľmi jednoducho, ako tá vakcína funguje, čo mi môže urobiť, čo mi nemôže urobiť, či má nejaké nežiaduce účinky, lebo každý liek má aj vakcína. A keď si prečítate dneska, Briti dali aj príbalový leták, ja keby som bol taký veľmi citlivý človek, tak si v žiadnej lekárni žiadny liek nekúpim, lebo ten zoznam tých vedľajších príhod je veľmi dlhý. To je všetko, čo sa niekedy vyskytlo, alebo sa môže vyskytnúť. To je pre tú právnu ochranu toho výrobcu. A taký istý dlhý aj pri vakcíne. Nie je o nič kratší, ale o nič dlhší, ale môžu to tí ľudia brať citlivejšie. Dobre, tak ale pán profesor, teraz pán minister zdravotníctva Krajčí povedal, že bude štát odškodňovať prípadné vedľajšie účinky, pretože farmafirmy si to nechcú zobrať na svoje triko, čo sa asi zhodneme, že možno nevplýva na bežného človeka dobre, keď vôbec vzniká takáto debata. Prečo tam teda máme tento rozhovor o tom odškodňovaní? Nie je to celkom tak, tá debata je vyvolávaná, tá debata nie je ukončená. My si musíme uvedomiť jednu vec, že v zásade toto neriešime pri nejakých iných liekoch, nejak špecificky, a mnohé krajiny to nemali dobre legislatívne upravené. Teraz sa to začalo diskutovať a naozaj v zásade ten názor, a o tom budú ešte debaty, lebo to je to kúzlo tej Európskej únie a tých vzťahov, že diskutujú nielen lekári, ale diskutujú aj právnici, diskutujú aj rôzne ekonomovia, ako by toto malo byť nastavené. A v zásade sú toho názoru, že ak ten liek má registráciu Európskej únie, tak v podstate ten výrobca tých liečiv samozrejme istú zodpovednosť berie. A tá zodpovednosť asi doteraz, ja by som povedal, pri mnohých liekoch nebola tak úplne ideálne nadefinovaná, čiže možno to treba nadefinovať tak, že by proste bolo to urobené lepšie. A ja chcem povedať druhú vec, naozaj tie vedľajšie účinky tých liekov sú rôzne. By sme sa mali baviť, Američania tomu hovoria anglicky, že serious adverse event, čiže keď si to preložíte, nie je to nežiaducí účinok, ale je to vedľajší účinok počas liečby so závažným priebehom. A ten nemusí byť nutne v spojitosti s užívaním lieku. A
treba povedať, že ak je to s vakcínou, veľa ľudí to priradí vakcíne, ak je to u pacienta, ktorý má napríklad veľmi ťažké ochorenie a je to naozaj priradí to základnému ochoreniu. Čiže to je veľmi individuálne posudzovanie niekedy. Pán štátny tajomník, Briti teda už majú túto vakcínu, chceli by budúci týždeň, čo som čítala, začať už aj očkovať nejakú kritickú infraštruktúru. Ako sme na tom v Európskej únii, keďže Briti už nie sú súčasťou Európskej únie, trošku sme pozadu. Máme nejaké svetlo na konci tunela, kedy by mohla byť táto konkrétna Pfizerová BioNTech vakcína schválená na pôde Európskej únie? Určite máme o tom viacej pán profesor ako ja, lebo je súčasťou tej medzivládnej diskusie členských štátov Európskej únie, kde teda už, ako ste správne povedali, Británia nepatrí. Bude to trošku dlhšie trvať, pretože u nás to schvaľuje Európska lieková agentúra. A tá už sa nechala počuť, že ten proces beží, ale nebude taký rýchly ako v Británii. Možno aj preto, aby sme mali istotu, že európska populácia sa bude môcť cítiť bezpečne. A tu možno taká drobná súka, veľa ľudí mi píše, častokrát veľmi vulgárne, ale to nechcem v tejto chvíli komentovať, že keď sa necháš zaočkovať ty s tvojou rodinou, tak potom sa necháme aj my, lebo vy určite nebudete očkovaní. Lebo že akože vy konkrétne. Akože teda. Ja a prípadne ešte zvyšok vlády. Tak ja by som tu chcel na tomto mieste podať, že ak by ste potrebovali niekoho, pán profesor, ako pokusného králika, ja sa hlásim ako prvý, nemám s tým absolútne žiadny problém. Chcem ísť do toho, chcem to vyskúšať, pretože si myslím, že ak toto má byť stupenka pre nás všetkých, aby sme toto mohli dať dole, tieto rúška, aby sme mohli začať cestovať, čo je esencia našej práce diplomatov, aby sme mohli začať žiť normálny život a neničiť ekonomiku a životy mnohých ľudí, ktorí žijú napríklad za našimi hranicami, tak ja sa rád hlásim ako ten pokusný králik. Snáď mi tretia ruka nenarastie. A takisto ste v klube už. Výborne. A takisto by som chcel povedať, že keď sa rozprávame o tom, ako motivovať ľudí, tak my sa snažíme ísť tou pozitívnou cestou, napriek tomu, že niektorí to zobrali veľmi osobne. A tá diskusia o tzv. COVID pasoch sa už začala na úrovni Európskej únie. Ja tak trošku neskromne poviem, že vzniklo to tak trochu je v našom kabinete, ale dobré myšlienky sa evidentne rodia v rôznych kútoch Európy, takže zachytil som, že už začali o tom hovoriť v trošku inej podobe naši priatelia aj Estonci, ktorí to hneď zobrali tak trošku elektronicky, ako to u nich poznáme. A už sa o tom začalo debatovať aj na úrovni Európskej komisie. Medzitým som chytil správy z Austrálie, ktorá hovorí úplne otvorene o tom, že izolovaný ostrov, kontinent v tomto prípade sa otvorí len za predpokladu a len tým, ktorí budú vakcinovaní. Čiže tiež sa snažia aj s takouto pozitívnou osvetou. A ja si myslím, že ak takýto COVID pas, ktorý by bol anonymný, by niesol poďme do sebou túto informáciu. Čo je ten COVID pas pre ľudí, ktorí možno nevedia, čo to je COVID pas? Viem si to medzinárodný očkovací preukaz? V zásade také niečo už dnes máme. No. Medzinárodné očkovacie preukazy už dnes máme a napríklad do niektorých krajín Afriky alebo Ázie vás bez zaočkovania na niektoré konkrétne choroby nepustia. Ale ten COVID pas by bol o tom, že by tam boli zaznamenané testy. Čiže ak niekto napríklad chce cestovať s menej ako 72-hodinovým testom, ale ešte nie je zavakcinovaný, tak toto je niečo, čo by ho mohlo pustiť bez akýchkoľvek problémov, to by určite ocenili kolegovia na ministerstve vnútra. Zároveň máme napríklad v našej vyhláške aj to, že tí, ktorí už prekonali COVID-19, tak posledných 90 dní sú akoby neinfekční a teda môžu takisto slobodne cestovať podľa našej vyhlášky. Aj to by tam mohlo byť zaznamenané. A na konci dňa, keď už budeme mať vakcínu na Slovensku, tak by tam mohli byť aj vakcíny. S nejakým anonymným QR kódom, keby ma ktokoľvek na hraniciach oskenoval, tak by mu to len dalo, že approved. Čiže alebo teda schválené, overené a môžem ísť ďalej. Toto by výrazne pomohlo naozaj cez hraničnému pohybu a mnohým z nás, ktorí sme na cestovanie jednoducho odkázaní. A ak toto má byť motivácia, napríklad pre 350 000, čo je konzervatívny odhad Slovákov, ktorí žijú v zahraničí a pracujú tam alebo tam študujú, ak toto má byť motivácia pre mnoho Slovákov, ktorí si už dnes zvykli na to, že chodia na lyžovačku do Talianska. Prerušili sme debatu v bode, kedy sme sa rozprávali o očkovaní a o tej ochote očkovať sa, o prípadných postihoch alebo pozitívach toho, keď sa niekto zaočkuje, aké môže mať výhody, nevýhody. A ja som už načrtla, že prieskumy, ktoré sa robili na Slovensku, hovorili ten posledný, že zhruba 27% Slovákov a Sloveniek by sa dalo zaočkovať. Máme tu odborníčku na dezinformácie, na strategickú komunikáciu z Globseku, Katka Klingová. Už sa dostávame konečne aj k vám, lebo akurát sme vás odsekli tam, kedy sme vás išli vyzvať. Ako to teda vy vidíte? A myslím si, že vy máte možno aj trošku aktuálnejšie informácie o tej ochote Slovákov a Sloveniek sa očkovať, keď vakcína proti covidu bude k dispozícii na Slovensku. My v Globseku robíme pravidelné prieskumy verejnej mienky, nielen na Slovensku, ale aj v širšom regióne, už od roku 2016, kde sa pýtame rôzne geopolitické otázky, ale
Teraz v našom najnovšom prieskume, ktorý bude reálne publikovaný celý report na budúci štvrtok, 10. decembra, sme sa pýtali niekoľko otázok vyslovene zameraných na COVID. Ako očkovanie, ale aj na rôzne konšpirácie spojené s COVIDom. Tento prieskum sme realizovali v 9 krajinách. Realizovali sme ho v spolupráci s agentúrou Focus na vzorke respondentov počet 1000. Takže je to reprezentatívna vzorka na počet obyvateľa. Na tomto, aby sme dosiahli ten počet, ktorý spomínal pán profesor, že tých 60-70%, ktorých potrebujeme ľudí naočkovať. V priemere nám vychádza to, že 37%, len 37% ľudí by sa dalo zaočkovať dobrovoľne. 40% Slovákov na Slovensku si myslí, že COVID neexistuje. Takže áno. 40% Slovákov? 40% Slovákov si myslí, že COVID neexistuje. A každý piatý Slovák si myslí, že očkovanie znamená nanočipy a kontrolu. Takže potrebujeme budovať dôveru ľudí vo vakcinovanie a vo očkovanie. Potrebujeme vyvrácať tieto tu dezinformácie, lebo jeden z zaujímavých faktorov, ktorý sme zistili, je, že čím viacej ľudia dôverujú verejným inštitúciám alebo verejným autoritám, ako je pán profesor a pani profesorka, tak tým viacej sú ochotní sa zaočkovať. Napríklad v priemere, teda ako som vravela, že 37% ľudí by sa len zaočkovalo, ak títo ľudia veria verejným autoritám, tak to číslo stúpa až na 53%, čo nie je veľmi ďaleko od tých 60% alebo 70%. Takže potrebujeme pracovať s ľuďmi, potrebujeme im vysvetľovať dezinformácie, potrebujeme im vysvetľovať, prečo je dôležité sa zaočkovať, aké sú dôsledky alebo nástrahy toho očkovania, ale je to niečo, na čom potrebujeme naozaj aktívne pracovať, pretože tá antivakcinačná lobby tu nebola alebo neprišla len s covidom. Tá je tu dlhé roky, áno, presne. A dezinformácie tu boli a sú stáročia, len to má naozaj veľké dopady na spoločnosť, hlavne v prípade pandémie. Sú to desivé čísla, aj keď v zásade oproti tomu poslednému prieskumu je ten počet tých Slovákov, ktorí by boli ochotní sa zaočkovať, vyšší. Takže to je aspoň trošku pozitívne, keď sa snažíme vidieť tú pozitivitu v tom. Ešte sa ostanem pri vás, tá komunikácia je v tomto kľúčová, čo som pochopila aj z toho prieskumu, ktorý ste robili vy aj všeobecne. To čipovanie je jednoducho už tu. Je to nejakým spôsobom prítomné v tej verejnej mienke. Určite ste sa s tým každý vo svojom okolí stretli. Ja som sa s tým stretla dokonca aj u ľudí, u ktorých som si myslela, že sa nestretnem, a stretla som sa. Tá komunikácia teda by mala byť kľúčová. Je potom šťastné, keď si ľudia vo verejných pozíciách, alebo napríklad pán premiér Matovič napíše, že už máme XY ľudí začipovaných na svoj Facebook? No nie je to šťastné. Toto sme mohli vidieť napríklad v prípade prezidenta Trumpa, ktorý niekoľkokrát vlastne počas tlačových konferencií hovoril, prezentoval, že vlastne COVID neexistuje, alebo sa snažil prinútiť ľudí, aby nenosili masky. Vlastne celá tá diskusia o maskách, nie len v Amerike, ale aj na Slovensku, sa stala spolitizovaným. Akože maska sa stala nástrojom útlaku. Veľa ľudí malo rôzne vyhlásenie o tom, že sa cez tú masku nedá dýchať, a je to naozaj že nástroj útlaku. Myslím si, že WHO niekedy v júli malo dáta o tom, že až 800 ľudí zomrelo na následky rôznych dezinformácií. Že napríklad sa snažili piť savo, alebo sa snažili si vpichnúť nejaké rôzne chemikálie do žil a tým ako keby vypúdiť COVID zo svojho tela. Ale vidíme, že naozaj, že dôvera v dezinformácii môže mať smrteľné následky, hlavne keď sme v situácii pandémie. Áno, potom vidíme rôzne, to je to
tie sociálne siete, ktoré sú vo veľa veciach pozitívne, a ten online, ktorý v dobe pandémie veľmi silno využívame. Ale na druhej strane aj to množstvo informácií, ktoré tam aj osoby, ktorým možno veľa ľudí dôveruje, zdieľajú, a rôzne recepty, ako sa vyliečiť z covidu. Alebo to, že pán prezident, stále súčasný Trump, povedal vlastne, že dá sa to liečiť rôznymi alternatívnymi spôsobmi. Je asi pochopiteľné, že tí bežní ľudia nie sú ani infektológovia, ani virológovia, ani lekári, a možno niekedy ani nejak výrazne vzdelaní v tejto sfére, pretože majú každý svoj vlastný život, a tak veria principiálne tomu, alebo tej, koho volili, kto im je sympatický, takže o to viac by tá diskusia mala byť citlivovaná, možno, že ani žarty, ktoré sú možno bežné pre niekoho, by sa robiť nemali na nejakej úrovni. Sandri, ty nám to vieš podľa mňa zaramcovať, ty máš veľa odberateľov, dávala si aj možnosť pýtať sa, že čo ľudí zaujíma. Ty sa stretávaš s týmto názorom, že vlastne očkovanie je čipovanie, že testovanie je čipovanie, že rúška sú nástroj nejakého ovládania tejto celej našej celosvetovej komunity? Ono, ja musím povedať, že ja mám veľmi, ako by som to povedala, vzdelanú komunitu ľudí, ktorí ma sledujú a ktorí sa orientujú v týchto veciach a nemajú tendenciu veriť možno na nejaké dezinformácie, po prípade nemajú konšpiračné skreslenie až v takomto meritku. Ale stalo sa mi napríklad, keď som robila video o španielskej chrípke, kde som viac menej porovnávala určité podobnosti so súčasnou situáciou, že napríklad antirúškari boli aj vtedy. Jednoducho, tam sa mi stalo, že do komentárov prišli naozaj ľudia a začali ma napadať takým spôsobom, že ako si ja dovolujem porovnávať španielskú chrípku s covidom, veď predsa na španielskú chrípku zomrelo toľkoto a toľkoto miliónov ľudí, a že jednoducho toto je len obyčajná chrípočka v porovnaní so španielskou chrípkou. Ale jednoducho nestretávam sa s tým čipovaním, našťastie, to sa mi ešte nestalo, ale určite s takými, ako by som to možno povedala, neveriacím prístupom, už len z toho titulu, že nikoho takého nepoznajú napríklad, kto by to mal. Alebo, a že nepoznajú niekoho, kto má COVID. Áno, kto by mal COVID. Že jednoducho preto to tak aj bagatelizujú. Pán profesor. No, nám sa stalo už, že pacient, ktorého sme s ťažkým covidom prijali na kliniku, my stále urobíme taký ultrazvuk, kde vidíme zápal pľúc, jednoznačný zápal pľúc, potreba kyslíkovej terapie, nevedel sa udýchať, relatívne mladý, povedal, ja nemôžem mať covid, to bude obyčajný zápal pľúc, neverím vám. Čiže aj to sa stane. Hej? Čiže naozaj to je vec, ktorú si možno neuvedomujú, ak tej španielskej chrípke, ja som zase videl článok, ktorý porovnával, ako by COVID vyzeral v roku 1918, čiže pred nejakými 102 rokmi. A zrejme by tá, ja som chcel teda použiť cudzí výraz, ale použijem radšej slovenský, zrejme by tá úmrtnosť nebola dramaticky odlišná od španielskej chrípky, ktorá bola vtedy, lebo tá veda za tých 102 rokov neuveriteľne pokročila, aj ten spôsob tej epidemiologickej ochrany je úplne, úplne iný. Pani profesorka, vy ste chceli ešte Ja som chcela k tomu len povedať, že tieto javy, s ktorými sa dnes stretávame, sú takým spoločenským paradoxom, pretože dnes prežívame dobu, kedy každý dáva svoje fotografie, fotografie svojej rodiny na sociálne siete. Máme karty v peňaženkách, je dokonalý prehľad, keby niekto chcel o tom, čo nakupujeme, aké potraviny jeme. Proste nechávame o sebe vedieť všade, na každej stope, pri každej príležitosti, a náhle sa bojíme akéhosi začipovania, keď vlastne už ani nie je o nás zistiť, akú informáciu, lebo všetci, alebo veľká väčšina ľudí tieto informácie dobrovoľne odovzdávame do priestoru, ani nevieme, kam sa všade dostanú. A potom druhý paradox je v tom, že keď aj sa vrátime trebárs k tým vakcínam a nejakým vedľajším efektom, tak my sami sa nesprávne stravujeme, fajčíme, niektorí popíjajú viac alkoholu, čiže sami dobrovoľne si privodzujeme chronické ochorenia, a to sú veľmi závažné vedľajšie efekty nášho správania, ktoré majú veľký vplyv na naše zdravie, ale to považujeme za akúsi samozrejmosť. Takže možno to naozaj pýta, aby sme veľa vysvetľovali ľuďom, že sa nemajú čoho báť, že všetky tieto záležitosti okolo očkovania, aj okolo informácií o víruse SARS-CoV-2 sú naozaj informácie, ktoré sú podložené, a že tieto hoaxy proste nemajú za sebou žiadne fakty. Iste sú rôzne spoločnosti alebo rôzni odborníci, ktorí vedia, ako teda
argumentovať s týmito hoaxami. Je to veľmi, veľmi dôležité. Pán Klus, vy čo hovoríte na to, že 40% Slovákov si myslí, že COVID neexistuje? No, bohužiaľ, reprezentatívnu vzorku takýchto ľudí máme aj sediacich v parlamente. A tiež tomu neverili až do chvíľky, kým to nedostali. Otázne je, či tomu ešte stále, či tomu už začali veriť. No, prinajmenšom je už zrejme, že to potvrdili. Áno, aj mne sa to stalo. Vyliečil som to síce bromhexínom a vodkou. Sú aj takéto zázračné prípady medzi poslancami Národnej rady. Dnes som zachytil správu, že je ich podstatne viac, ktorí predtým s týmto pomenovaním, že mám COVID, mali problém. A ukazuje sa, že ich rady sa rozrastajú. Ale je to každopádne veľmi zlá správa pre nás všetkých, pretože ak máme dnes napríklad účinne využiť vakcínu, ako hovoril pán profesor, potrebujeme 60 až 70% zaočkovanej populácie, z toho 40% si myslí, že na čo sa vakcinovať proti niečomu, čo neexistuje, tak máme problém a musíme naozaj výrazne zlepšiť našu strategickú komunikáciu a tu si sypeme popol na hlavu asi my všetci, vrátane ministerstva zahraničných vecí, ministerstva zdravotníctva, školstva a mnohých ďalších, ktorí sú do tohto procesu zainteresovaní. Niekde sa asi stala chyba. A ja osobne som ako liberál presvedčený o tom, že musí existovať maximálna sloboda slova. To je pre mňa svätá záležitosť. Na druhej strane nie je žiadnym tajomstvom, že v Spojených štátoch, ktoré tu boli spomínané, a takisto už aj v Európe, sú to častokrát boty, umelá inteligencia, ktorá raketovým spôsobom šíri informácie o tom, že práve COVID neexistuje, alebo o tom, že s vakcináciou prichádza čipovanie. Nakoniec počuli sme to aj počas testovania, kedy si viacerí začali vrtať v nose, že či naozaj sa tam niečo nenechalo. Toto sú naozaj vážne veci. Ja sa pýtam, či umelá inteligencia, boty, ktoré sú nastavené na to, aby robili zle tejto spoločnosti, by mali mať tiež slobodu slova. A to isté sa týka aj tzv. Fake profilov, ľudí, ktorí nemajú reálnu identitu, ktorých ja na svojom profile evidujem množstvo, stovky až tisícky. A sú to práve zo okolností tí, ktorí roznášajú takéto hlúposti po internete. A na toto potrebujem asi celú európsku odpoveď, aby tu bola vyššia miera sociálnej zodpovednosti aj sociálnych médií. A dám vám jeden konkrétny príklad. Ja už mám za sebou, myslím, že 7 rôznych kampaní. A hlavne tie posledné sú veľmi prísne, pokiaľ ide o sociálne siete. Keby som si chcel zadať politickú reklamu, tak predtým musím niekoľkonásobne overiť svoju identitu. A až potom môžem vôbec čokoľvek propagovať politické, podotýkam na sociálnych sieťach. Keď si založíte v jeden deň 30 rôznych profilov, dokonca na jednu e-mailovú adresu, s fotkou v príľbe na motorke, alebo s vlkom, alebo s niečím podobným, na čo sme všetci pomerne často zvyknutí, tak to Facebooku vôbec neprekáža, že týchto 30 profilov využíva práve tú sociálnu sieť, kedy si navzájom zdieľajú, lajkujú veci. A keď hovoríme nie o 30, ale o 300, 300 tisícoch, čo vidíme najmä pri zdieľaní niektorých naozaj veľmi pofiderných videí alebo veľmi pofiderných fotografií, tak máme problém, pretože my sa tomu nejak zásadne nebránime. Stále si myslíme, máme tú absolútnu slobodu slova, čo je v poriadku. No dobre, tak ale tak poďme na úrovni Európskej únie, čo sa s tým dá robiť? No. Alebo akým spôsobom sa to dá, lebo môžeme sa sťažovať, ale ono asi netreba čakať, že ten Facebook sa začne regulovať sám. Ten Facebook je tiež súkromná firma, ktorá musí podliehať nejakým pravidlám, ktoré sú stanovené niekým. A mám pocit, že trošku ten niekto v tejto debate chýba. Áno, a to je naša chyba. To, čo hovorím, zatiaľ sme tu v Európe chápali slobodu slova ako absolútnu, čo je v poriadku do tej miery, kým hovoríme o reálnych osobách. Ale čo ja si viem predstaviť, je, že by Facebook alebo Instagram, alebo YouTube a mnohé ďalšie sociálne siete mali tú identitu reálne kontrolovať. A druhá dôležitá vec, čo už sa v niektorých krajinách aj deje, aby tí, ktorí potom zdieľajú nejaké informácie, alebo mi vulgárne nadávajú a posielajú moju rodinu na smrť, čo je dennodenná záležitosť, aby potom za to niesli aj zodpovednosť tak, ako by ju niesli, keby mi to povedali na ulici pred ministerstvom. A toto sa bohužiaľ na sociálnych sieťach nedeje. A samozrejme toto vákuum, túto pomyselnú slobodu navyše, zneužívajú tieto skupiny ľudí v maximálnej možnej miere a zneužívajú natoľko, že 40% ľudí sa nechce nechať zaočkovať proti niečomu, čo neexistuje a 800 ľudí si pichne savo, pretože niekto múdry povedal, že toto je riešenie, ako sa vysporiadať s covidom. No, s týmto niečo musíme robiť. Keď to náhodou poviem takto nahlas a dokonca otvorene aj v takomto prenose, tak už vidím, ako pofiderné médiá zase o mne zajtra budú písať, že liberál žiada a aby sa došlo k cenzúre v tejto krajine. A toto je veľký problém pre nás všetkých a verím tomu, že sa s tým dokážeme vysporiadať. Katka, prepáč, Sandri, pani Klingová, vy ste sa chceli zapojiť, pretože podľa mňa vy sa venujete dezinformáciám a šíreniu hoaxov. To znamená, aké sú nejaké cesty, ktoré
by sme vedeli aplikovať bez toho, aby potom prišli priveľa článkov, že nejaký liberál chce niekoho utišovať a brať tú slobodu slova. Na Slovensku je vyše 1800 facebookových skupín alebo pageov, ktoré šíria dezinformácie, ktoré sú už regulárne monitorované Blbec online nástrojom. Blbec online? Blbec.online nástroj, hej. Je to taký. Áno, áno. Máme tu vyše okolo 200 Facebook, nie Facebookových, ale internetových stránok, ktoré tiež akože využívajú a šíria dezinformácie na to, aby zarábali. Takže šírenie dezinformácie je veľmi dobrý biznis. Botov, trollov si viete zakúpiť za pár desiatok eur a nepotrebujete veľké peniaze, ale viete akože získať niekoľko 100 zdieľaní, 1000 videní za pár eur a tým kvázi ovplyvniť povedzme nejakú verejnú mienku alebo docieliť to, že nejakí iní ľudia, ktorí sa do toho nevyznajú, majú pocit, že toto je názor, ktorý je rozšírený medzi veľkým množstvom ľudí. Takže musíme si uvedomiť, že šírenie dezinformácie je veľmi dobrý biznis a niekto na tom veľmi dobre zarába. Facebook len za minulý rok mal vyše 70 miliárd príjem z reklamy. Z mikrotargetovania a z reklamy, ktoré predal hocikomu. Takže je to biznis a treba preťať a obmedziť z toho, aby vlastne ľudia zarábali na tom, že šíria dezinformácie, ktoré môžu v konečnom dôsledku zabíjať ľudí, hlavne keď sme v pandémii. Druhá vec, na ktorú som chcela upozorniť, je to, že Európska únia už na tom kvázi pracuje a robí. Európska únia vlastne v najbližších dňoch má byť publikovaná regulácia digitálnych služieb v Európskej únii. V najbližších dňoch má byť publikovaný akčný plán pre európsku demokraciu. Sú to dve také veľké iniciatívy, na ktorej Európska únia pracovala a do ktorej sa ľudia mohli zapojiť a pripomienkovať tento proces od júna až do septembra. My sme sa ako organizácia Globsec do toho zapojili a tieto tu dve veľké iniciatívy budú a majú riešiť tiež prístup platformiem k tomu, ako bojujú dezinformáciám, majú obmedziť a nejakým spôsobom nastaviť pravidla a zákony v tom, a akým spôsobom budú používané a môžu byť používané osobné údaje užívateľov týchto sociálnych platformiem, tiež používanie AI, takže umelej inteligencie. Takže v najbližších dňoch, malo to byť publikované zajtra, ale myslím si, že sa jedna publikácia, ako publikovanie týchto záverov posunulo o niekoľko dní, takže v najbližších dňoch budeme mať nejaké výsledky a jasne nastavené pravidla, akým spôsobom Európska únia chce bojovať proti dezinformáciám. Ja som iba chcela doplniť, že to nie je pri všetkej úcte len napríklad o tých nejakých botoch alebo o politikoch, ktorí by ako politikárčili s tými dezinformáciami, ale čo ja vnímam oveľa závažnejšie je, keď sú to reálni ľudia, ktorí majú obrovský dosah napríklad na sociálnych sieťach. Keď je to napríklad nejaký reper, alebo keď je to nejaký hudobník, ktorého sleduje 600 tisíc ľudí a jednoducho on postrada, alebo ona postrada nejakú pokoru rozumu a rozhodne sa teda vyjadriť svoj názor, pretože si myslí, že môže. Ale neuvedomí si, že na základe toho, že napríklad, ja neviem, teraz kvôli covidu nemali tržby alebo niečo podobné, nemohol koncertovať, tak jednoducho ide ten covid bagatelizovať. A neuvedomuje si pritom, aký má vplyv na ostatných ľudí. Že toto je ešte veľmi smutné a čo ešte by som doplnila ako ďalšiu vec, je, keď sa na niečo takéto podujmu povedzme aj niektorí vedci. Lebo naposledy som napríklad zaznamenala, napísal mi jeden divák na Instagram, že čo si myslím o knihe, ktorá sa volá Falošná pandémia, ktorú vydal Kultúrblok a podpísali sa pod ňu nejakí vedci. Ja som teda tú knihu nečítala, ale jednoducho toto začína byť podľa mňa aj problém. Že to permeuje, že už sa to dostáva do, nie len do úrovni politikárčenia alebo umelej inteligencie, ale že naozaj, keď je to vo vedeckej komunite, ešte možno nejaký influencer, niekto, kto má veľa sledovateľov, ale je spevák, herec, čokoľvek, čo, tak tam je to menej očakávané, ale naozaj z tejto komunity. Vy to
Opýtam sa vás, pán Ludský, vy máte nejakú sociálnu sieť? Áno, som účastníkom policajného Facebooku a mám vlastný profil, teda spoločný s manželkou, aby to nebolo. Máte spoločný profil s manželkou? Jasné, čo budeme tajiť, hej? Fíha. Ale určite by som chcel povedať jednu vec, čo ste povedali na úvod, aby sme sa bavili ako s lajkmi, s verejnosťou. Ohľadne toho, taká zaujímavá veta, že za 10 mesiacov bola vyvinutá vakcína. No ja som tak na tým rozmýšľal, teda vo svojom prostredí a vo svojej komunite, teda policajnej, ale aj priateľov, čo mám, tak sa o tom rozprávame a tým, že ma občas pozývajú na pandemickú komisiu alebo na ústredný krízový štáb, tak veľmi rád počúvam odborníkov, teda najmä odborníkov, ktorí sa vyjadrujú k týmto veciam, čo je bolo potrebné. A tu chcem jednu vec povedať, že keď som sa narodil, tak viem, že bolo povinné očkovanie voči detským chorobám a to bolo vyše 50 rokov už, hej. A vtedy sa vakcína vyvíjala predtým ďalších 20 rokov. Dneska za 50 rokov to vedecké poznanie a veda sa tak posunula dopredu, že ozaj naša spoločnosť je schopná vyvinúť vakcínu, teda ak spoločnými sílami na to pôjdeme, teda celosvetová, alebo európska, ako Európska únia, tak je to výsledok, že firmy dokázali v rekordne krátkej dobe urobiť vakcíny, ktoré by mohli významne pomôcť teda k eliminácii šírenia tejto choroby, tejto zlej choroby teda, hej. Takže to som chcel povedať, že občania by sme mali uvedomiť, že prečo za 10 mesiacov, lebo tá doba je pokročila, my máme účasné informácie, poznanie, vedecké poznatky, že tie firmy sú schopné to urobiť, teda významne pomôcť. To som chcel tomu tak pripomenul, že toto je také jednoduché vyriešenie, lebo mal som teraz návštevu a taký, to boli obyčajní ľudia, ktorí sa takto vysvetľoval a došli veľmi negatívne, tak som povedal, že chodím na ten krízový, sme sa rozprávali. A verte mi, že po dvoch hodinách som mi presvedčil, že to, čo sa tu hovorí, ako vedecké poznanie, to, čo vidíme, čo cítime, takže možno máte aj pravdu, pán Gucký, čo ste povedali, a osaj sa možno necháme aj zaočkovať, hej. Takže to je taká... Že pristupovať s takou nejakou ľudskosťou a empatiou aj k tej debate, aj keď niekedy naozaj vám z toho možno ide, až keď to poviem tak veľmi akože laicky, vybuchne hlava, najmä keď asi vy, pán profesor, pani profesorka, počúvate, ako COVID neexistuje napríklad, koľko ľudí si to myslí. A ako vy vnímate túto situáciu, lebo vy máte plné ruky práce tej reálnej a vidíte to, tie dôsledky covidu, vy ste spomínali, že aj keď príde liečba, niekedy nepomôže a tie obrovské devastačné dôsledky, ktoré to má na zdravotnú situáciu mnohých. A na druhej strane potom vidíte, nebudeme riešiť politiku, lebo tí majú svoj vlastný svet, kde sú úplne iné pravidlá, ale vidíte napríklad aj vašich nejakých kolegov vedcov, ktorí možno, keď to poviem tak úplne hlúpo, ale prešli na tú druhú stranu a rozhodli sa nejakým spôsobom tvrdiť, že pandémia je falošná, keď spomeniem Sandrin príklad. Tak ja našťastie v mojom okolí takéhoto kolegu nemám. Možno práve preto, že teda pôvodne som pracovala na virologickom ústave, teraz už biomedicínskeho centra SAV, kde naozaj na tieto témy hovoríme, kde sa študujú aj iné typy vírusov. Čiže u nás takýto nejaký ten diabol pochybnosti nie je. Ale vnímam to ako z celkového hľadiska veľmi, veľmi zle. Aj keď chápem niektoré pohnutky v pozadí, ja verím, že ľudia, ktorým táto pandémia ohrozuje existenciu, tak sa podvedome bránia tým, že ako keby neuznávajú prítomnosť vírusu a nestretli sa s ňou osobne, čiže nemajú nejaký konkrétny dôkaz. Nestačia im obrázky z Talianska, nestačia im dokumentárne filmy, proste asi potrebujú naozaj osobnú skúsenosť. Takže vnímam to ako negatívny jav. A teda špeciálne vo vedeckej komunite ja som sa s týmto nestretla, ale ak to existuje, tak je to teda naozaj poľutovaniahodné, pretože my máme ten morálny, etický imperatív veci vnímať na základe faktov a aj ich tak prezentovať spoločnosti, akákoľvek snaha sa z toho dostať do roviny, že ja sa predvádzam, lebo mám iný názor, sa mi javí ako absolútne neadekvátna. Áno, názor môže mať každý rôzny, ale fakty sú len jedny. Pán profesor, chcete... Ja som toto už raz zažil, takže možno som trénovaný. Ja, keď nie je covidová éra, sa venujem dvom veciam, antibiotikám a HIV infekcie. A takisto aj niektoré vedecké kapacity nemecké, s ktorým som ja viedol aj dlhé diskusie, boli to úplne, nebol vtedy nejaký Facebook alebo niečo také, čiže korektne sme diskutovali, oni mi hovorili, prečo ten vírus HIV neexistuje, prečo je len deštruovaná tá celulárna, tá bunková imunita, aby sme rozprávali po slovensky, že to je predsa bežný jav a tak ďalej. Proste normálne ten človek nazval tú svoju prednášku so svojím menom, ktoré bolo dovtedy celkom dobre. Dostal sa na Svetový kongres,
kde boli teda. Tam vybalil, že všetci tu hovoríte niečo zlé. Aj to sa stalo. Hej. Čiže naozaj je možné, my sme videli, ako farmaceutickým firmám, ktoré vyrábali lieky na HIV, tí HIV pozitívni pacienti, ktorí boli presvedčení, že to je stigma pre nich, áno, to je dodnes stigma u nás to ochorenie, aj keď máme liečbu, stále to je. Ale oni im rozbíjali stánky farmaceutickým firmám na kongresoch proste. Ten kongres HIV stále má pacientskú časť a lekársku časť. Teraz už to nie je. Teraz už tá komunita to zvládla, tú komunikáciu. Ale trvalo to možno 7, 8, 10 rokov a tuda toľko času nemáme. Tu nám máme čas veľmi krátky a ja hovorím, že možno tie veci, ktoré, lebo skutočne toto rozlúskli mnohí ľudia, ktorí boli zvnútra tej komunity, tých HIV pozitívnych, že áno, nešalte, nebláznite sa, však vám tá liečba pomôže a tak ďalej. A tu naozaj my musíme možno pracovať s takými nástrojmi, ktoré sú pozitívne vnímané. Ja to poviem tak, my keď sa začneme vedci hádať, že či ten antigénový test v tom období bezpríznakového nosičstva má presnosť 40% alebo 70%, tak okamžite dávame vodu na mlyn tým, ktorí v podstate čokoľvek chcú spochybňovať, lebo viete, však vy vlastne neviete. Alebo aj naopak, keď povieme, že remdesivir nie je až taký účinný liek, tak však ochorenie, ktoré neexistuje, nemôže byť účinný liek. Ja dostávam takéto maily. Takže naozaj toto sú veci, ktoré možno komunikačne sú nielen na Slovensku, ale všade veľmi málo uchopiteľné. A sú uchopiteľné, neuchopiteľné aj preto, pretože tí lekári, ktorí by mnohí aj vedeli komunikovať, sú tak zavalení prácou, že absolútne na toto nemajú čas a vytvára sa taký ten prirodzený komunikačný gap, kde niekto tých komunikátorov, ako sú tieto dve dámy, ktoré tu máme, nevie naučiť, čo my pokladáme za riziko tej komunikácie, alebo čo je dôležité komunikovať. Ak môžem k tomu dodať, ja si ešte myslím, že množstvo tých takých rôznych názorov vedeckých vyplýva aj z toho, že na scénu vstupujú tí politici, ktorí sa pasujú za odborníkov a vyjadrujú sa k veciam, ktoré nie sú im celkom vlastné. Ja to nehovorím v zlom, hovorím to v dobrom, že toto častokrát vlastne tá reakcia politickej scény alebo úmysly politickej scény, ktoré nie sú dobre komunikované, potom práve vyvolajú rozkol, pretože samozrejme každý sa snaží pracovať s tými faktami a ten svoj názor komunikovať naspäť. Takže je to súhra celého systému, ktorý u nás funguje, kde by naozaj veci mali byť veľmi dobre odkomunikované v rôznych oblastiach, medzi rôznymi typmi odborníkov a až potom ponúknuté verejnosti. Áno, to je veľmi dôležité, čo ste vypovedali tiež, pán profesor, že keď sa už vedecká komunita, lebo veď mali sme debatu, obrovskú debatu ohľadom antigénových testov, ja viem, že som sledovala rôzne facebookové diskusie ľudí, ktorí sa do toho všetci vyznali a boli tam rôzne názory, tak potom ten bežný človek asi naozaj z toho má ešte väčší guláš. Ale oni všetci rozprávali v zásade rovnako, len riešili nejakú vedeckú otázku. Áno, len pre bežného človeka. Ale keď to riešia na takýchto fórach, tak ten bežný človek zostane, preto napríklad ja nie som na Facebooku. No, tak. Ja takisto nie. Ani vy nie ste. Dobre. No a vidíte, a možno to je problém. Ale ja zase rozumiem, že popri tom všetkému, čomu sa venujú, na to nemajú čas. Ja tiež nie som zrovna doma chválený, že keď sa vrátim o 9. z pandemickej komisie alebo z ústredného krizového štábu večer, tak ešte idem odpovedať na maily ohľadom hraničného režimu cestovania a nakoniec aj o tom, že či tá vakcína je alebo nie je bezpečná. Rodine to veľmi neprospieva, musím povedať. A ja hlavne som rád, že moja mama nie je na Facebooku, hoci teraz sa už tak nadajňa, až sem tam tvári, že niečo vie a začína mať podozrenie. Špízuje vás. No, obávam sa, lebo keby si tá prečítala potom niektoré komentáre aj smerom k jej synovi, k nej samotnej častokrát, tak to sú veľmi smutné veci. Čiže do istej miery sa vám nečudujem. Na druhej strane, práve ľudia ako vy nám tam neskutočne chýbajú, lebo vy ste tie autority, ktoré my by sme len prelinkovávali. Toto si pozrite, toto si prečítajte, tu je dobré video a o tom má byť aj toto naše video, že tieto vaše výroky a odpovede na niektoré časté otázky, ktoré dostávame, potom dokážeme zdieľať, verím, že adekvátnym spôsobom. Áno, lebo to je trošku začarovaný kruh, hneď sa k vám dostaneme, pani Klingová, že presne pani profesorka, čo ste vypovedali, že vedec nemá čas a kapacitu a niekedy ani chuť, lebo pri tom všetkom, čo má komunikovať do bežnej reči, tie náročné rôzne veci. Čiže logicky preberie si to politik a politička, ktorá zase má extrémnu chuť, lebo komunikovať a ukazovať sa v televízii to a všade inde je proste veľmi in a pomáha to všeličomu. A vlastne tým pádom, že on zoberie niečo, čo niekto iný nechce. A teraz čo má robiť? Teraz
viete, že on využije ako keby tu ten gap, tu vákuum, ktoré vzniklo a potom sa tie informácie strácajú, alebo potom sa ani nie, že strácajú, ale mení sa ich význam. Nemôže každý politik a politička rozumieť tomuto fachu, samozrejme, absolútne. Možno sa to snaží aj zjednodušiť, čo je tiež, môže prísť o veľa reality v tom. Takže je to taký, sme v takom čudnom bode, ja mám taký pocit, že jedni to chcú komunikovať a možno by ani nemuseli. A tí, čo by to mali komunikovať, tak tí zase na to nemajú priestor. Možno, ak by som povedala k tomu, my sa snažíme komunikovať, ale nie cez Facebook, ale možno inými spôsobmi. Lebo ja osobne teda, možno už je to aj záležitosť veku, ale mám pocit, že Facebook sa presne dostal do tej situácie, ako sa hovorilo o ohni, že je to dobrý sluha, ale zlý pán. A mám pocit, že sa stáva našim pánom a že toto je situácia, ktorá nie vždy je akceptovateľná, aspoň pre mňa napríklad. Pani Klingová. Kde začať? Nie, presne ako ste to povedali vy, aj pani profesorka, pán profesor, je tu obrovské komunikačné vákuum, ktoré vzniklo z toho dôsledku, že verejné inštitúcie alebo verejní predstavitelia dlhodobo nekomunikovali s verejnosťou. Takže tu chýba dôvera ľudí v inštitúcie. A to vidno práve v takýchto krízových situáciách, ako je pandémia, ako je lockdown, že tí ľudia nedôverujú tým ľuďom, lebo zrazu po dlhých rokoch akože sa im snažia niečo vysvetliť, to je zle odkomunikované, takže my potrebujeme budovať to komunikačné know-how medzi verejnými predstaviteľmi. My sme napríklad práve kvôli tomu, ale nie len kvôli tomu, ale kvôli aj dezinformáciám, vlastne sme na začiatku januára tohto roku pripravili takú príručku, že ako komunikovať a čo sú to informačné operácie, kde je jasne vysvetlené, že čo je bot, čo je hoax, čo je deepfake, aké sú rozdielne nástroje, ktoré využívajú rôzni aktéri, ktorí šíria dezinformácie, aké je rozdiel medzi reaktívnou komunikáciou a strategickou komunikáciou. Práve preto, presne lebo sme zistili z nášho výskumu, ktorý sme realizovali 2 roky, že verejní činitelia a predstavitelia rôznych verejných inštitúcií, či už na štátnej, regionálnej alebo na lokálnej úrovni, nekomunikujú s ľuďmi. A tí ľudia potom, keď si otvoria ten Facebook, na ktorom vy napríklad nie ste, tak sú zavalení tým množstvom dezinformácií. A tie dezinformácie sú ešte navyše šírené algoritmami sociálnych platformiem, ktoré ten hnev a tie dezinformácie ďalej šíria. Preto naozaj my potrebujeme dať slovo vám, expertom, aby ste ich, nechcem povedať, že prehlušili, ale aby ste tých ľudí usmernili a povedali im úplne jednoduchým polopatistickým spôsobom, že toto nie je pravda. Ja som ten expert a neverte niekomu, kto sa skrýva za falošným profilom. Ja som tá autorita a toto je pravda a potrebujeme sa dať očkovať. Pán profesor rozprával o HIV. Operácia infekcia je jedna z najvplyvnejších a najúspešnejších informačných operácií v histórii. Je to informačná operácia Sovietskeho zväzu, ktorú Sovietský zväz vlastne rozbehol a začal šíriť dezinformácie o tom, že vlastne vírus HIV bol umelo vytvorený Američanmi už v začiatkom 80. rokov. Ono sa to šírilo v 80. rokoch a vlastne doteraz je veľké množstvo ľudí, ktoré si myslí, že HIV ako vírus bol umelo vytvorený a bol to nejaký spôsob, nástroj, podroba Američanmi vlastne poraziť Sovietský zväz. A niečo podobné vidíme vlastne aj s COVIDom. Akože čínsky vírus, americký vírus, nástroj podroby, nástroj zničenia ekonomiky, nástroj útlaku, takže ono sa to opakuje a preto my vlastne potrebujeme vzdelávať ľudí, potrebujeme budovať kritické myslenie a potrebujeme dať slovo tým autoritám, aby povedali, že naozaj toto je blbosť. Ľudia tomu to neverte. Veľmi dobre komunikuje polícia. Vy máte veľmi dobrý Facebook podvody hoaxy Polícia Slovenskej republiky, na ktorom Polícia Slovenskej republiky aktívnym spôsobom
veľmi jednoducho a veľmi dobre vyvracia dezinformácie, či už sú to spojené s covidom alebo nie. Takže toto potrebujeme replikovať. A napríklad ministerstvo zahraničných vecí dlhodobo bolo jedinou inštitúciou, ktorá mala mali vypracovanú koncepciu strategickej komunikácie. Takéto koncepcie a takéto oddelenia strategickej komunikácie potrebujeme založiť a prelinkovať na iných štátnych inštitúciách, lebo tu nemôže byť pán štátny tajomník alebo pán minister Korčok alebo jeden účet polície, ktorý bude bojovať proti tým tisíckam alebo stovkám dezinformátorom a falošným účtom na Facebooku. Čiže vašu príručku by ste mohli posunúť kolegom všelikde? A kolegyne, no tak ich vyskúšajte, keď sa stretnete na budúce. To vôbec nie je zlý nápad. Viete, že dajte si testík. Ja ale musím povedať, že k nejakému posunu došlo za posledné mesiace a napríklad ministerstvo zdravotníctva začína aktivnejšie komunikovať. Napríklad tieto antivakcinačné kampane, to vnímame už niekoľko mesiacov. Takisto ministerstvo školstva je veľmi otvorené diskusii o boji proti hoaxom alebo zdieľaniu rôznych fejkových alebo propagandistických informácií. Čiže tam niekde, to sú práve tie rezorty, kde asi treba začať. Potom samozrejme vrátane ministerstva obrany, už keď to prepojíme aj na niečo, čo mu dnes hovoríme, hybridné hrozby. Čiže tá diskusia tu je, to by som chcel občanov ubezpečiť. Trvá to, ako to už býva zvykom pri veľkých štátnych kolosoch, trošku dlhšie, ako by možno bolo žiaduce. Ale tu zase musím pochváliť mimovládne organizácie, ktoré sa tejto téme aktívne venujú už roky rokúce a veľmi nám pomáhajú s tým, aby sme aj tie naše informácie mohli potom aktívnejšie zdieľať, či už cez ich kanály, alebo zase ich informácie cez naše kanály. Čiže tá spolupráca tu je. Sú krajiny, kde to dokonca volajú, že elfovia. Napríklad v Pobalti je to úplne bežná prax, že sa ľudia bežní, takí ako vy, ja, alebo pán riaditeľ Gucký, samozrejme dámy, pani profesorka, pán profesor, zapájajú ako elfovia, ktorí vyvracajú takéto nezmyselné správy na sociálnych sieťach. A toto tam neskutočne pomohlo, hlavne pri šírení propagandy z iných štátov. A ja si myslím, že táto spoločnosť je zrelá na to, aby sme tento systém sfunkčnili, aby sme ho podporili. A som presvedčený o tom, že to prinesie svoje ovocie. Dúfajme a budeme držať palce. Poďme to pomaly uzatvárať. Celá táto diskusia sa nesie v duchu návratu k novému normálu. Ja sledujem otázky, ktoré stále chodia cez Slido, ktoré sa dajú stále položiť, ak niekto má záujem. A veľa prichádza dosť konkrétnych. To znamená, čo sa bude diať vtedy, ak. Tak ja skúsim niektoré z nich položiť, alebo niektoré, ktoré som si aj ja pripravila, pretože naozaj významom aj hlbokej online je sprístupniť tú komunikáciu a ten kanál toho, aj čo sa deje tu na ministerstve zahraničných vecí a európskych záležitostí, aj čo sa deje vo vašich všetkých kruhoch, čo možno nie je úplne bežné. Takže začneme, pán Gucký, s vami. Dosť veľa otázok prišlo na to, ako bude vyzerať ten šengenský vnútorný priestor, či sa vráti k svojmu normálu vôbec niekedy. Tak ja dúfam a verím, že sa skoro vrátime k normálu. Keďže slúžim už strašne veľa rokov, tak som bol pri tom v podstate, keď sme vstupovali do Európskej únie, keď sme rušili vojakov na hraniciach, keď sme pilili závoru pri vstupe do Schengenu. No bohužiaľ som bol aj pri tom, keď sme zavádzali hraničné kontroly opätovne, čo mňa veľmi vnútorne zasiahlo tým, že som neveril, že to niekedy sa ešte stane. A teda, čo chcem povedať, že tu je dôležité v rámci EÚ a v rámci sveta koordinovať tie postupy spoločne, teda aby všetci krajine minimálne vo formáte V4 alebo vo formáte EÚ tie opatrenia medzi sebou koordinovali, aby jedna krajina nerobila to, druhá robila iné, lebo potom tí ľudia sú zmetení. To je to, čo sa stáva aj teraz, čo ste hovorili vy. Rakúsko má iné opatrenia, nebol lockdown, Slovensko nemá lockdown, má testovanie masívne. Česká republika fungovala ináč, dneska funguje ináč. To znamená, snažiť sa aj na vrne politickej, čo som aj hovoril pánovi štátnemu, že treba to komunikovať. Z našej pozície sa snažíme s tými šéfami tých hraničných služieb komunikovať, už dopredu sa informovať, čo sa bude diať na našich hraniciach, aby aj oni svojim občanom a svojim autoritám povedali, že Slovensko sa pripravuje takto a napríklad Maďarsko sa pripravuje takto. Hej. To znamená, že naďalej pre mňa je taká zaujímavá téma, že prečo Maďari majú stále zavedené hraničné kontroly voči nám, keď tie opatrenia sú skoro rovnaké, teda Maďarsko je na Slovensku, a tí občania to potom nechápu, oni sa v tom strácajú. To znamená, že toto je úloha pre politikov a hlavy predstaviteľov štátov, aby na svojich úrovniach, či to rada ministrov, či to je na úrovni zahraničných vecí, aby si to teda vykoordinovali a pokúsili si to vysvetliť,
A potom aj tie autority, tie odborné, aby k tomu vystúpili a oni na svojich fórach, aby hovorili, tak poďme robiť toto spoločne. A tí občania to potom pochopia, že je to spoločný záujem. A teda sa ten výsledok na budúci rok, teda už zase budeme voľne prekračovať hranice bez nejakých obmedzení. Ja veľmi to dúfam. Samozrejme, ak bude potrebné, aby policajný zbor zase riešil nejaké veci, tak sme to na to, aby sme pomohli tomu štátu a najmä pomohli občanom, teda im to vysvetliť, prečo takto to je, lebo my sme tí vykonávateľia. A vždy sa snažíme aj na tých hraniciach, teda hneď riešiť sankciou, pokutou, tak radšej upozorňujeme, prosím, dajte si tie rúška, vstupujete, teda vystupujete z auta, teda ste povinni byť registrovať, tak sa zaregistrujte, prosím vás. Ak to nevie, tak ten policajt ozaj zoberie ten telefón, tak pozrite, túto máte, ja vás zaregistrujem, ste zaregistrovaní. Tak snažíme sa prizvukovať tým kolegom našim na tých hraniciach, ale aj vo vnútrozemí samozrejme, keď kontrolujú opatrenia, aby sa snažili komunikovať s tým občanom a nie hneď represívnej. Ak si nikto nedá povedať a opakovane to robí, no tak im je to ľúto, tá sankcia je dosť vysoká. A si treba zasiahnuť. Teda, 1000 eur je dosť peňazí a 1650 ešte viac peňazí. To znamená, hovorím, že ak to dáme dohromady spoločne, bude dobre urobená vakcinácia, to číslo je nižšie, alebo nižšie, ak sme si očakávali odborníci, ale osobne si myslím, že to je dobrá štartovacia pozícia a to by sme mohli pridať spoločne. Hej. To znamená, že spoločne hovoriť hlavne rovnako, komunikovať s občanom, využiť na to sociálne siete. Keď prišiel Facebook, ja som tam nechcel chodiť vôbec, policajný Facebook, hovorím, čo toto je. A dneska zistím, že tí ľudia, najmä mladšia stredná generácia, sú na tom Facebooku, na tých sociálnych sieťach, sledujú to, chodia im tie výzvy, takže čítajú, potom sa pýtajú. A našou úlohou, neviem, či autorít, z našej stránky, Facebook, pochvala policia na Facebooku, to je super vec. Polícia potrebuje teraz pochvalu. Takže hovorím, že dúfam, že to príde čoskoro a teraz sa vrátime k tomu, aby sme mohli teda robiť tú úlohu, ktorú polícia má. Čiže vy ste optimista a ten nový normál vidíte. Vždy som optimista, vždy sa budem usmievať na každého, lebo tak, len toto teraz pomôže. To síce nevidíme, ale vidíme, počujeme vám to na hlase, že sa usmievate. Prišli dosť konkrétne otázky, aby sme neglektovali tých, ktorí nás pozerajú, tak skúsime nejaké položiť. Ako si vysvetľujete, že testovanie pendlerov bolo v Nemecku pred pár dňami zrušené pre diskrimináciu, obmedzovanie slobody a nesúlad s európskou legislatívou? Zachytili ste to, pán Kús? Áno, dostávajú sa ku mne tieto informácie. Ja by som možno ešte na margo toho, čo povedal pán riaditeľ Gucký. Vedzte, že keď budú politici mať možnosť priniesť dobrú správu, tak ako sa to stalo v tom čase uvoľnenia v júni až auguste, tak nebudeme váhať ani na chvíľočku. To znamená, otvárať hranice bude o mnoho jednoduchšie, ako keď sme ich museli zatvárať. A ešte ťažšie potom komunikovať aj takéto nepríjemné veci, ako bolo nedávno predstavené pretestovanie ľudí, ktorí majú výnimky, či už sa jedná pendlerov, alebo o tých tzv. Turnusových zamestnancov. Vedzte, nie je nám to vôbec príjemné. Ani polícii Slovenskej republiky, ani ministerstvu zahraničných vecí, pretože s tým spojených obrovské množstvo problémov. A toto je jeden z nich, že vidíme, že niektoré krajiny pristupujú k tomu režimu o mnoho ležernejšie, ako napríklad Nemecko alebo Rakúsko, kde ešte stále nie sú hraničné kontroly. Občan Slovenska môže spokojne vycestovať do Rakúska bez akýchkoľvek podmienok, menej už napríklad do Česka. Ale pri návrate späť my vyžadujeme teda buď 72-hodinový negatívny PCR test, alebo v prípade týchto tzv. Výnimkárov potrebu pretestovať sa v tých našich mobilných odberových miestach. Čiže vidíte napríklad tu na tejto úrovni, keďže každá tá krajina pristupuje opatrnejšie, menej opatrne, akokoľvek to nazveme, možno väčší priestor na nejakú európsku koordináciu, ktorú naznačoval aj pán Gucký? Že... Určite, ja by som si to veľmi prial. Aby nechodili otázky. Máme tu viaceré extrémy. Ten maďarský je úplne zrejmý, kedy sa uzavreli od 1. septembra a v zásade úplne prerušili šengenský priestor ako taký na svoje územie. My máme ten taký menej striktný, že sme otvorení, ale je tam tá podmienka 72-hodinových negatívnych PCR testov, alebo teda antigénu, najnovšie od 7. decembra. A potom je úplne ležerný, voľný, ako majú napríklad Rakúšania, Luxemburci, Belgičania, kde v podstate stále nepocítili hraničný režim. Môžeme sa rozprávať o tom, ktorý z týchto režimov je správny. Tie čísla ukazujú, že niekde je to horšie chvíľu, potom niekde je to zase chvíľu lepšie. My sme sa vybrali touto cestou. Tí, ktorí ma sledujú na sociálnych sieťach, vedia, že nie so všetkými rozhodnutiami sa viem úplne stotožniť. Medzi také patria aj toto pretestovanie pendlerov. Ale raz som súčasťou nejakej vládnej koalície, nejakej vlády. Táto požiadavka tu bola. Kolegovia z policajného zboru ju budú kontrolovať. Niečo sa podarilo možno predĺžiť, lebo tá myšlienka tu bola, dajme tomu, už pred 3 týždňami. Začína platiť od 7. decembra. Niečo sa nepodarilo, je mi to ľúto.
ale tak sme tu na to, aby sme rešpektovali nariadenia a zákony, tak nejak to skúsme vyriešiť tak, aby naozaj dobre bolo, aby to svetielko na konci tunela, ktoré sú pre mňa práve fungujúce vakcíny, bolo pre nás všetkých trošku bližšie. Ešte prišla jedna konkrétna otázka, pretože to mnohých ľudí zaujíma, teda prišla v rôznych obmenách. Chceme sa poinformovať, či bude v mesiaci február možnosť cestovať do krajín Európskej únie, napríklad Londýn, teda Británia, Norsko. A teda bude potrebné sa preukázať PCR testom? Tak Londýn už nie je v Únii. Či sa bude vo februári nutné preukazovať PCR testom, keď cestujete do krajín Únie? Priznám sa, neviem, čo by som mal odpovedať o budúcom týždni. Vzhľadom na dynamiku, ktorú máme aj na ústrednom krízovom štábe pandemickej komisie a konzíliu, my samozrejme sledujeme tú ECDC mapu, ktorá jasne ukazuje, ktoré krajiny sú červené a žlté, a snažíme sa za každým, keď tá krajina sa vo väčšej miere stáva žltou, ju preradiť do menej rizikového pásma. To sa stalo Írsku a som veľmi rád, že napríklad naši občania z Írska teraz môžu bez obmedzení prichádzať naspäť na Slovensko. Spojené kráľovstvo zatiaľ v takejto kategórii nie je a je to spojené ešte s jednou témou, ktorá je moja dennodenná, a to je vystúpenie Spojeného kráľovstva z Európskej únie a teraz skončenie prechodného obdobia. Od 1. januára sa možno nebude dať ani tak slobodne cestovať do Spojeného kráľovstva, ako sme na to boli zvyknutí doposiaľ, pretože všetko záleží od toho, či sa dohodneme alebo nedohodneme na našich budúcich vzťahoch, ktoré by mali byť čo najvoľnejšie. Ja som ale väčšiný politický optimista, ešte stále hra je to, že sa dohodneme. Ak to tak bude, tak vlastne nejaké zásadné zmeny pri cestovaní by nastať nemali. A o februári, keďže Británia nabieha s vakcináciou ako prvá, by snáď už mohlo byť cestovanie do Veľkej Británie úplne bez problémov. To, že bude ešte pár mesiacov navyše trvať, kým budú všetci zaočkovaní, to je iná téma, ale už by to nemalo byť také vážne, ako je to dnes. Ešte prišla otázka, ktorú položím pánovi profesorovi ako členovi pandemickej komisie. Aké budú ďalšie kroky, ak sa nebudú ľudia, teda Slováci, chcieť dať očkovať novou vakcínou? Myslíte už tak ďaleko, lebo počuli sme, že niekedy ani z týždňa na týždeň. Mikrofón. Je to tiež také istým spôsobom veštenie zo sklenenej gule, lebo ak sa nebudú dať, záleží od toho, že my vychádzame z nejakého matematického modelu, že tých 60-70%, ale my nemôžeme, to je nejaký proof of the concept, ktorý možno bude na nejakých iných číslach. To je jedna vec. Druhá vec, prirodzene aj tie najťažšie pandémie za 2-3 roky väčšinou skončili. Hej. Videli sme to napríklad klasicky pri MERS epidémii, kde už v podstate tá vakcína bola v tej finálnej fáze vývoja, ale nebolo ju potrebné už používať, lebo ten MERS prakticky. Dodnes sa nejaký prípad MERSu pri tom vyskytne. Hej. Čiže naozaj toto nevieme povedať. Na druhej strane ja si myslím, že ak nebudeme mať dostatočný počet ľudí vakcinovaných, v takej tej klejúcej forme tu tá koronavírusová infekcia môže byť ešte, dajme tomu, rok a pol, dva. Možno to bude, aj keď bude tých 60%, to ja tiež nemôžem 100% zaručiť. Nikto z nás nie je taký, že povie, toto je ten breakthrough, ktorý to definitívne zlomí. Toto takto v medicíne nie je. To sú naše odhady a v tej medicíne nie všetky odhady 100% nevyšli. Ale v každom prípade, dám už slovo pani profesorke, v každom prípade musíme nejakým spôsobom vedieť, že dlhotrvajúca, tlejúca infekcia, a to máme historické skúsenosti, má vplyv nielen na samotnú tú infekciu, ale vidíme to už aj na reálny život, na ekonomiku, na ďalšie veci. Čiže to sú ďalšie tie podporné veci, ktoré nejakým spôsobom by mali naše rozhodovanie ovplyvňovať. Áno, presne to som chcela dodať, že aby si ľudia nezobrali tú prvú časť vašej odpovede, veď tá epidémia, každá epidémia v nejakom bode skončí alebo zruší sa do nejakej veľmi silnej miery, ale že keď to bude aj v malej miere, tak stále vlastne budú tu aj tie opatrenia, aj tie obmedzenia, s ktorými žijeme. Pani profesorka? Áno, toto je výborný argument napríklad ako dôvod na vakcináciu, aby sme zamedzili tým ďalším negatívnym efektom pandémie, ale chcem povedať, že špecifikum tohto vírusu je to, že sa šíri aj prostredníctvom asymptomatických osôb. To nebol prípad MERSu, ani SARSu, ani iných infekcií, kde naozaj proste ten človek, keď bol infekčný, bolo to na ňom vidieť, že je infekčný, a preto sa dali veľmi rýchlo urobiť aj také tie izolačné a restriktívne opatrenia. Tu je stále tá hrozba, že ak nebude dostatok ľudí zaočkovaný, tak stále budú nejakí tí tichí nosiči toho vírusu, kde tá infekcia sa bude šíriť. Čiže je to čiste na tej spoločnosti, na nás samotných, ako k tomu pristúpime. Ak chceme vidieť lepšie dni, tak by sme mali naozaj zvážiť rácio tej vakcinácie. A teraz si poďme úplne úprimne už ku koncu povedať, je to bezpečné? Dáte sa všetci zaočkovať, keď to bude možné a príde sem tá vakcína? Začnime, pani Klingová. Ja by som sa dala zaočkovať.
Dali by ste sa zaočkovať? A ktoroukoľvek vakcínou, ktorá príde prvá? No nie. Akože dala by som sa zaočkovať tou vakcínou, ktorú schválí Európska únia. Lebo napríklad v prípade Maďarska, oni chcú, myslím si, že očkovať ruskou vakcínou. Ja som voči nej skeptická. Takže ja dôverujem veciam, ktoré sú schválené a potvrdené Európskou úniou. Viete, na ústrednom krizovom štábe sa stretávam s pánom profesorom Krčmerim. Jeho je tak veľmi dobre počúvať, on tak hovorí takto ľudskou rečou. A na poslednom krizovom štábe sa rozprávali, teda kedy prídu tie vakcíny, aby, či sa dáme, nedáme, koľko ich príde, 150 tisíc, 300 tisíc, jedenkrát, dvakrát. No, tak som sa pýtal, pán Krčmeri, čo vy, pán Gucký, ja už som tým vakcíny prešiel, to je v Afrike, všade, kde bolo mali. Ale hovorím za mňa, poviem, keď sa človek počúva, tak sú tie protokoly, ktoré sú tu povinné tie firmy splniť. To znamená, toto by malo byť relatívne bezpečné, malo by byť bezpečné. Ja nevidím dôvod, prečo sa nedá zaočkovať. Však mám očkovať ako malé dieťa, tak mám budú očkovať ako starého capa s prepáčením. A viem, že tá rodina bude bezpečí, oni rodičia budú bezpečnejší, lebo oni určite, keď pôjdeme, tak pôjdu aj oni. Mám 80-ročného otca, takže on určite povedal, keď pôjdeš ty, tak ti verím a pôjdeme všetci. To znamená, že tie informácie ja si musím načítať, musím tomu uveriť, že to je dobré. A potom nemá nikto s tým problém určite. Až na niektoré tie výnimky, ktoré to tak. Sandri, a ty, teba sa opýtam, a teba aj trošku zúžim tú otázku. Ty máš veľký dosah, robíš kanál Dejepis Inak, hovoríš o mnohých dôležitých historických udalostiach, ale aj o tých súčasných. Plánuješ ty robiť nejakú, možno, že ak sa teda dáš zaočkovať, čo rátam, že asi áno, a budeš pozitívne naladená voči tej bezpečnosti, plánuješ ty nejakú vo svojej vlastnej bubline vzdelávať tých ľudí alebo posúvať tie informácie? Presne tak. Ja som sa predtým, než sme začali diskutovať, zhovárala tu s kolegyňou, že ja už mám pripravené video o antivakcinačnom hnutí v histórii, ako vzniklo príbeh pána Edwarda Jennera a podobne, jak si ľudia mysleli, že keď sa dajú zaočkovať proti kiahňam, že tak sa premenia na kravy a podobne. Čiže ja určite pripravujem nejakú takúto osvetu vo forme môjho videa a dám sa očkovať. Ja si to najlepšie potom ešte aj zverením na storku nejaký bumerang alebo niečo také, že ako ma práve očkujú, ak sa to bude dať. Ale taktiež súhlasím s kolegyňou, že tiež som ako voči tým ruským alebo nejakým vakcínam takéhoto pôvodu ako skeptická a bola by som teda rada, keby to bola vakcína, ktorá je schválená Európskou úniou. Ale zároveň ja sa obávam, že na mňa tak skoro tá vakcína ani nepríde rád, že jednoducho je tu kopec ľudí predo mňou v kritickej infraštruktúre, ktorí to dostanú asi skôr, takže ja budem tak ticho závidieť asi len. Pán profesor, máte vy odhad? A ešte sa vrátim trošku k tej ruskej vakcíne, lebo s tou sa tiež stretávam. Je tam oprávnená nejaká obava, lebo teoreticky aj tu môže schváliť Európska lieková agentúra a tým pádom... Tak, Európska lieková agentúra ju asi tak skoro schváľovať nebude. Tu si povedzme sú dve veci. Tá prvá vec, je to adenovírusová vakcína, jedna z tých prvých vakcín, ktoré sú v Európskej únie schválené, to je práve tá akcia od toho Oxfordskej univerzity a AstraZeneca je adenovírusová. Ja nemám predsudky voči ruskej vakcíne, čo sa týka jej kvality. Musím povedať, ja sám som bol ruskými vakcínami ako malý chlapec opakovane očkovaný, nič mi to neurobilo, tu som. Tá vakcína, ja si myslím, že môže byť rovnako bezpečná. Rozprával som s kolegami z Ruska. Vyzerá, že to je naozaj relatívne kvalitná vakcína. Tu je troška ten problém v tom, že, a neplatí to len o ruskej vakcíne, takisto Sinovac, čínska vakcína je veľmi dobrá vakcína. Tieto firmy ale si primárne za ten biznisový cieľ nedávajú trh Európskej únie. Ten je relatívne malý, my máme necelú pol miliardu obyvateľov a ten trh vakcinačný, keď si zoberiete celý svet, je niekde na úrovni 5-6 miliard z tej našej populácie. Čiže tá ruská vakcína nešla podľa tých pravidiel klinického skúšania, ktoré sú platné v Európskej únie. Viac menej si myslím, že zverejnili im veľmi renomované časopisy a samozrejme aj s takou diskusiou, ktorá je oprávnená. Čiže ja, keby sa ma spýtali, či by som sa dal zaočkovať ruskou vakcínou, ja poviem, ak by bola prvá s veľkým náskokom, ani s tým by som nemal problém. Takže aj takýto máme. Máme ešte pohľad. A teraz sa vrátim ešte, pani profesorka, u vás k Sandrinej otázke rýchlo na záver. Kedy príde rad podľa vášho nejakého odhadu, ak máte nejaký na ľudí, ktorí nie sú v kritickej infraštruktúre, respektíve v ohrozených skupinách, na to, aby sa zaočkovali? Ja asi nie som úplne najlepší respondent, pretože práve pán profesor je v tejto sfére aktívne účastný, ale ja verím, že to bude niekedy v priebehu prvého pol roka budúceho roka, ak sa veľmi mýlim. Ja si myslím, že to
ja si myslím, že to môže byť podstatne skôr. Ja to vidím... Počkaj, čo znamená podstatne skôr? Lebo prvý pol rok budúceho roka sa nie je taký vzdialený, tak poďme to zaramcovať. Ja by som povedal nejaký, môže to byť marec, apríl pri takej tej optimálnej situácii. Záleží skutočne od toho, aký rýchle bude tá dodávka tých vakcín a ako budeme vedieť zaočkovať nielen tú kritickú infraštruktúru tých zdravotníkov, ale najmä tú populáciu nad 65 rokov a tých chronických chorých ľudí. A tu treba povedať, bude veľmi ťažká logistika, lebo mnoho z tých ľudí, ktorí sú chronicky chorí, sú doma, nevedia sa dostaviť k lekárovi. Budeme musieť naozaj toto vymyslieť. Čiže ja si myslím, že možno popri tom, my skutočne aj na takej tej európskej úrovni hovoríme, že treba dať aj tým ľuďom, ktorí nie sú z tých rizikových skupín, dať možnosť sa zaočkovať čo najskôr. Čiže je možné, že tie firmy, tak ako sa tá vakcína dá rýchlo vyrábať, budú vedieť tie dodávky možno aj urýchliť. A ja by som k tomu možno ešte povedala, že veľmi by pomohlo, keby nielen autority, ale aj ľudia, ktorí stoja na čele štátu, išli príkladom. Argument, že ja nebudem očkovaný, lebo chcem ušetriť pre niekoho, to je jedna vakcína, alebo dve dávky, to nie sú tisíce. Čiže ak by sme mali naozaj ľudí, ktorí majú vplyv na spoločnosť a vedia ísť príkladom, tak by to bolo veľmi, veľmi účinné. Tak, pán Kus, to je slovo do bitky aj pre vás. Vy ste už ale sa nahlásili no, do sa znova, prvého kola. Budete potrebovať kľudne ako prvý. Jaže vy zaočkujete pána Klusa. Ale teraz... Vidíte, to je vynikajúca dohoda. Neviem si predstaviť lepšieho profesora medicíny na takéto niečo. No práve, že treba vedieť dobre pichnúť, akože nie, ako... Takže netreba sa báť ani toho, že nejaké obrovské bolesti. Áno, pani profesorka, prepáčte ešte. Nie, ja som vám chcela povedať, že áno, nepovedala som, ja samozrejme sa dám zavakcinovať. Dáte sa, áno, u vás som teda to veľmi nepýtala, dáte sa zaočkovať. Takže možno, že budeme mať nejaké očkovanie v priamom prenose. Spravme z toho live-ko, pán profesor. Dobre. Tak... A zavoláme aj Sandru, nech to príde natočiť aj s bumerangom, to bude úplne optimálne. Cez bumerang. Viete, čo to je bumerang, pán Gucký? To je, no áno, to je taký na sociálnych sieťach bumerang, na inom, ako ste vy, na Instagrame. Ale to všetko ešte, to vám povedia ľudia, čo robia Polícia Slovenskej. Syn vám to povie, alebo ľudia, čo robia Polícia Slovenskej republiky, Facebook a Instagram. Pán Kus, nechávam vám úplne záverečné slovo. Ja som si odnesla veľa, veľa ostalo nezodpovedaného. Verím, že ešte bude priestor na podobných fórach diskutovať. Verím, že ľudia sa niečo dozvedeli. Základ je asi komunikovať empaticky, ľudský, aj zo strany verejných inštitúcií, aj zo strany ľudí, ktorí majú veľa odberateľov, ako je Sandra, ako je mnoho iných ľudí. A netreba sa úplne báť, minimálne tá Európska lieková agentúra, ak schváli vakcínu, tak môžeme veriť tomu, že sa ňou môžeme dať zaočkovať. Určite áno, ja ako som povedal, tomu veľmi dôverujem. Prišli tie tri klinické fázy testovania, to je pre mňa neklamný dôkaz, že to bude fungovať a plus Európska lieková agentúra, neviem si predstaviť, že by si dovolila takú blama, že by schválila niečo, čo by nám naozaj spôsobilo narastenie tretej ruky, ako sa niektorí možno obávajú. Takže poďme do toho, poďme príkladom, ako som povedal, ja sa na to teším. A chcem sa touto cestou vám všetkým poďakovať, lebo práve takéto diskusie podľa mňa vedú k tomu, čo aj my voláme strategická komunikácia a zároveň je to niečo, čo približuje fungovanie tohto rezortu viacej našim občanom. Ja by som chcel na tomto mieste povedať, že mali sme skvelý tím, ktorý sa spolupodielal na vytvorenie tejto relácie. Myslím si, že im patrí naše poďakovanie. Tu niekde sa pohybujú, niektorí ma práve fotia, takže ich touto cestou pozdravujem. Ospravedlňujem sa za technický problém, ktorý vznikol so zvukom. Záznam by mal byť úplne bezproblémový. Od zajtra bude svietiť na všetkých stránkach, ktoré sme avizovali, že tam bude aj liveko. Vrátane môjho vlastného Facebooku, na Instagrame to už je teraz. Čiže ak by mali záujem niektorí nedočkavci, ktorí nepočuli, možno všetko, čo bolo povedané, si vypočítujú tú prvú časť, tak už teraz je to na mojom Instagrame zverejnené. A poďakovať sa našim steným hosťom. Ja si viem predstaviť, že v stredu o 5. majú aj celkom iné záľuby a aktivity, ako sedieť tu s nami a dookola vysvetľovať veľmi zrozumiteľným spôsobom, čo vlastne robia a že to robia pre dobro celej spoločnosti. Toto nie je nič, čo by sme si nemohli vážiť. Naopak, je to niečo, za čo sa treba veľmi poďakovať. Ono to už býva zvykom, že keď sa ďakuje, tak sa zabúda na moderátora a moderátorky. Takže aj vám, Veronika. Ďakujem. Veľmi si vážim, že ste prijali naše pozvanie. Urobili ste to fantasticky. Takže za mňa naozaj veľký potlesk pre vás všetkých. A dovolte mi touto cestou aj pozvať všetkých divákov na Hlboko online 3, ktorú bude realizovať pán minister. Ešte nevieme termín. Možno to bude až v novom roku, možno ešte pred Vianocami.
Pravdepodobne sa to bude viacej týkať zahraničnej politiky, ale nechajme sa prekvapiť a budem sa tešiť na ďalšie spoločné stretnutia. Ďakujeme veľmi pekne a dovolte ešte mne sa poďakovať všetkým fantastickým účastníčkam a účastníkom. Pani profesorke Pastorekovej, ďakujeme, že ste tu boli. Pekne. Pánovi profesorovi Jarčuškovi, ďakujeme. Sandre Svitekovej, ďakujem. Pánovi Robertovi Guckému, dobrý deň a ďakujeme. A pani Katke Klingovej. Ďakujeme, že ste tu s nami boli. Vytvorili ste podľa mňa veľmi produktívnu atmosféru a verím, že každý si potom tie už svoje ďalšie informácie budete šíriť vo svojich vlastných bublinách. A keď sa nám podarí tie bubliny prepájať, možno aj prostredníctvom diskusie, ako je Hlboká online, tak verím, že nás čaká ten nový normál a že nás čaká čo najskôr, lebo v to všetci dúfame. Určite. Ďakujem, pán štátny tajomník, že ste nás hostili dnes. Tešíme sa na ďalšie diskusie. Záznam, ako ste povedali, nájdete aj na Facebooku, aj na YouTube Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí, na Instagrame, čiže keď ho budete chcieť nájsť, určite ho nájdete a vyzývame vás k tomu. Pozrite si, ak ste náhodou nesledovali live, lebo tu odznelo veľa užitočných informácií. Ďakujem všetkým, ktorí ste nás sledovali v obidvoch častiach. Technické veci sa dejú a to je v poriadku. Moje meno je Veronika Cifrová-Ostrihoňová. Toto bola Hlboká online a želám vám ešte krásny večer. Ďakujeme za pozornosť.